úlohu oficiálneho hlásateľa, komentátora podujatia. Tu na halových majstrovstvách Slovenska stredných škôl mal Marcel Merčiak, populárny televízny komentátor. No, v televízii je to asi trošku iné. Je to iné, no keď komentujeme Ligu majstrov zväčša zo štúdia, tak nie je to také osobné, nie je tu taký kontakt medzi tým hlásateľom alebo človekom, ktorý sprevádza tým podujatím a samotnými divákmi. Čiže tuto malo náboj, bolo to medzi mladými ľuďmi, medzi žiakmi stredných škôl, o niečom úplne inom a dostal som sa do takej dimenzie, že proste malo to grády a najmä tá súťaž treťakov a štvrtákov, ten súboj Prešovčanov a miestneho gymnázia, tak myslím, že to bol taký ten hodnotovo najvyšší vrchol toho podujatia a naozaj ma to zostalo z toho sedadla. Mám obavu, že asi keď vás pošlu komentovať Sorgonligu na niektorý slovenský štadión, že asi to budete mať problém tam vydržať. Tak záleží od štadióna, záleží od atmosféry, od dôležitosti zápasu. Vieme, že v Trnave vedia pripraviť perfektnú atmosféru. Keby sa hral dobrý futbal, ako sa hral pred 30-40 rokmi, keď tie štadióny boli plné, keď návšteva 10 000 divákov nič neznamenala, dnes to znamená palcové titulky v novinách, tak hovorím, ak by tá športová kvalita bola, ak by futbalový fanúšik videl také nasadenie ako dnes u týchto detí, u stredoškolákov, ktorí išli naplno, každý videl zo seba maximum, tak potom by chodilo aj viac ľudia, viac by sme si možno ešte tých športovcov vážili. Ale zároveň ktorí dali odpoveď na to, že či máme na Slovensku talenty alebo nemáme, lebo tu študenti ukázali, že vedia športovať, že nesedia len pri počítačoch. To je 100%. Práve do konca februára pracujem na projekte o histórii slovenského futbalu, takže stretávam sa teraz s názormi tých ľudí, ktorí písali históriu nášho futbalu medzi žijúcimi pamätníkmi tej slávnej éry z povojnového obdobia, z obdobia Veľkej Trnavy, z obdobia Veľkého Slovana, belehradských majstrov Európy. Všetci spoločne hovoríme, áno, my máme talenty na Slovensku. Tu je vo futbale veľa škrtelov, veľa hamšíkov, veľa veľmi dobrých chlapcov a určite aj v iných športových odvetviach, len ich musíme pripraviť podmienky. Štát sa o nich musí starať celkom inak, ako sa staral v ostatných 20 rokoch o vzniku samostatného Slovenska. Po príklady nemusíme chodiť ďaleko, Rakúsko je vyspelejšia krajina dlhoročne, ale naši susedia, naši bývalí bratia a partneri Česi sú dnes v športe niekde úplne inde, takže ak budeme prešľapovať na mieste, tak potom odsúdime tie deti k tomu, aby sa športu nevenovali a dnešok bol jasným dôkazom toho, že tu nemáme len korpulentných, že tu nemáme len deti s nadváhou, ale máme tu aj šikovné deti, ktoré do toho vedia dať ešte navyše srdce a hovorím ešte raz, to obrovské odhodlanie a nasadenie niečo ukázať. Čiže aby sme aj za médiá slovenské poďakovali organizátorom, pripravili nám obob veľký zážitok. 100% áno, ja som veľmi rád, že som sem prišiel, ten program môj pracovný je častokrát nabitý a práve mám trošku taký deficit, že takéto podujatie, takýto kontakt s obyčajnými ľuďmi, obyčajnými opakujem, s tými, ktorí robia šport v tých základoch a to sú možno najdôležitejší ľudia vôbec, že to mi trošku chýba. Som rád, že aj vďaka Pálovi Valentovi, šéfovi Slovenskej asociácie halového veslovania som tu mohol byť, že som mohol spoznať trošku bližšie tento šport a to, čo mi sľuboval na našom prvom takom vzájomnom stretnutí ešte niekedy v júni, že uvidíte, aké to má grady, tak to sa naozaj naplnilo a som rád.